Tu sme, nezabudli sme na vás, hlási sa Milánium, pravidelné sobotnejšie vysedávanie nad témou, ktorá nás spája. Dnes voláme k prijímačom všetky bojovné povahy, všetci bojaschopní bojovníci, bojári, ale i bojkovia. Nastúpte si, nejaký strach, nebude to boj na život a na smrť. Naše boisko bude totiž predstavovať štúdio Rádia Twist a rozhlasové vlny, ktoré zvyknú podráždiť, ale i liečiť. No, uvidíme, ktoré budú na programe dnes a kto z toho súboja vyjde ako šampión. Miro Bukviš za mixážnym pultom a Milan Markovič za mikrofónom vítajú všetkých priaznivcov Milánia dnes už po 6. raz. Znova v priamom prenose, zase v trvaní približne 90 minút a opäť s dvoma hosťami, ktorí to tu vybojujú spolu s nami. Jedným z nich je bojovník na slovo vzatý československý futbalový reprezentant, dnes tréner Art Medie Petr Žalka Dušan Galis a na druhej strane odo mňa sedí ten, čo takmer denne bojuje o priazeň diváka i poslucháča na divadelných doskách, na televíznej obrazovke, filmovom plátne i na rozhlasových vlnách, herec, režisér, pedagóg Emil Horváth. Vítajte v štúdiu, páni. Dobré ráno. Takže ako, páni, ste vy vôbec bojovné povahy, keď sa to tak vezme? Máte tu čo robiť vlastne? Emil. Ja si myslím, že som bojovná povaha, ale pýtam sa, kto na Slovensku nie je, keď hlavným hrdinom je Jánošík. Ale hneď by som vlastne, dá sa povedať, s pojmom boj prizvukoval jednu takú vlastnosť, ktorá možno nám chýba našej spoločnosti, a to je fair play. Teda som za boj. Fair play, to znamená za zdravú súťaživosť. Som za to, aby sme vedeli uznať partnera, ktorý je lepší, aby sme si s ním vedeli podať ruky a aby to nebol nepriateľ na život a na smrť. Takže v tejto kategórii by som bol ochotný debatovať o bojovnej povahe. Neviem, asi by astrolog povedal, som škorpión, ale myslím si, že som bojová povaha. Herectvo ako povolanie, ono sa to snúbi s tým, že treba bojovať, pretože vlastne ide o to, že napokon sme sa stali umelcami a každý umelec alebo športovec, tu sedí kolega, športovec, mám taký pocit, že sme išli do tej branže preto, aby sme v dobrom slova zmysle urobili čo najlepšiu kariéru. Takže to je určite svojím spôsobom boj, i keď má kadejaké variácie, permutácie. Treba vždy zabojovať. Treba vždy zabojovať. Alebo onakom zmysle, no ťažko môže taký bojovník ako Dušan Galis v niečom oponovať. Ja súhlasím s pánom Horváthom, že ako treba ten boj, ako ľudia, z môjho hľadiska, čo sa týka futbalu, tak ľudia mali radi na ihrisku, keď prišli na zápas, keď videli, že tí hráči dozávajú srdce, čiže bojujú na tom ihrisku, ale to, čo povedal tiež, že pokiaľ tam bolo fair play po zápase, že sme si podali ruky, tak bolo absolútne všetko v poriadku, ale ja myslím, že keď som hrával aktívne futbal, tiež som patril medzi tých, ktorým tréneri viac menej hovorili, že ja som bojovník ako tí hráči, ktorí mali danosti od Boha, ako bol povedzme Laco Petráš, Adamec, Jokolev alebo Marian Masný. Pretože ja si pochádzam z Oravy, tie možnosti sme nemali také, ako mali povedzme neskoršie, alebo v týchto mestách chlapci, tak viac sme sa presadzovali tou túžbou dokázať niečo v živote. A čo ste tam mali, menšie ihriska? Alebo čo? Mali sme tam tie podmienky, myslím, že neboli, ale hlavne sme neboli vedení k tomu športu tak profesionálne, ako je to dneska. No to isté, každé menšie teritorium, menší výber však a tak ďalej. Sú vôbec medzi futbalistami aj takí, čo vôbec nie sú teda od prírody bojovníci? Sú to, samozrejme, asi také povahy existujú, ale taký, čo je to chladnokrvný kompiúterový typ, ktorý vie, že tam prihrá, tam musí pobehnúť, ale nezabojuje nikdy a stačí mu to? Sú takí, ale to sú už také osobnosti, ktorí dneska v našom futbale je menej, ale myslím, že aj na takých sa chodia ľudia radi pozerať, ktorí vedia, že niečo na tom ihrisku vytvoria. To sú aj takí tí kúzelníci. Sú, áno, sú. Zistili sme spolu, že máte mnoho všeličo spoločné vy dvaja. Napríklad Dušan Galis hral za Martin a keď zaň hral, teda v tamojšom divadle aj Emil Horváth vlastne. Tak mi napadá, strážite si prísne svoje posty, alebo by ste si to za určitých podmienok bývali, treba z minulosti vedeli aj vymeniť?
Tak ja si myslím, že je to, hovorí sa, že drž sa kopyta. Áno. A nepovieme kto. Takže by som to nevymenil, samozrejme. Mám taký dojem, že jednak asi pravdepodobne človek zistí, k čomu inklinuje. I keď šport mi nikdy nebol cudzí, pretože v našom povolaní vlastne kondičku treba mať a šport patrí, si myslím, aj k nejakému pozitívnemu prístupu k životu. Športoval som ako malý chlapec, hrával som futbal, napríklad som sa preskočil ako 15-ročný. Do výšky, ako skok do výšky? To znamená, že v podstate my sme vyrastali, neboli nejaké možnosti, bolo len naozaj ihrisko alebo dvor. To si znamená, bol dobrý, ale v tej výške to ešte nebol flop? Nebol flop. Viem, že to... My sme to volali nožničky, alebo ja neviem, alebo štýl valivý, potom... Vieš čo, ak si nemal v mladosti 1,20 m, tak si dobrý, to je naozaj. 1,20 m som nemal, mal som viac a myslím, že som sa blížil k svojej výške, ak som mal toto. Takže hovorím, že ten šport a okrem toho hokej sme hrávali na dvore, takže sme si robili ľad a častokrát aj do 10. večera, pokiaľ nám to rodičia dovolili pri osvetlení schodby aj za... My sme hrávali, takže mám... Mi napadá, prepáč, keď tak hovoríš o tom, že teda treba aj nejakú kondičku. Pamätáš si na také nejaké predstavenie, kde si naozaj dostal poriadne zabrať aj fyzicky? No, to predstavenie stále hrám, Chrobák v hlave, ten sa hrá, myslím, 11. rok, alebo 12. už dokonca, má to skoro 290 repríz, tak sa to blíži k 300. Nemusím asi... Ono to síce teda v rozhlase nevidno, ale aj ten rozdiel je už vekový. Tam predsa aj hra, keď to hráme 11 alebo 12 rokov. A vlastne je to 3-hodinové predstavenie a mám taký dojem, že mi dá fyzicky zabrať tak, ako keď idem na Hrušovskú príhradu bicyklom a naspäť. Ale v tej noši tam nenosíš veľa vecí. Nie. To určite... To skôr v tej hlave treba nosiť. No, vy by ste si to vedeli, pán Galis, predstaviť aj na Emilovom mieste, alebo aspoň skúšali ste to v tých amatérskejších nejakých podmienkach? No, jak vám je úprimne, tak pochádzam z Dolného Kubína, pravidelne každý rok tam býval Hviezdoslav Kubín, tak sa dobre pamätám a v škole sme vždycky mali to školské kolo a ja som už v tej základnej časti vypadával pravidelne, takže som nemal asi danosti na to, ale musím priznať, že obdivoval som vždycky ako umenie hercov, umelcov som mal veľmi rád a vždycky som si ich vysoko vážil, lebo určitým spôsobom v tom meste, v ktorom žili, priniesli do toho mesta takú kultúru, taký život, ktorý sa odlišoval možno od tých iných miest. Jak mám byť trošku taký do spomienok, nejak zájsť ďalej, tak som hrával v tom Martine a musím povedať, že tí ľudia v Martine sa absolútne odlišovali od, povedzme, mesta, kde som vyrastal, Dolného Kubína. V čom maximálne? Ja si myslím, že to divadlo, tam malo to pevné miesto v Martine a tí ľudia, či to boli tam lekári, ak povedal tu na pán Horváth, alebo to boli, ja neviem, to celé mesto žilo tak niečím iným. Pamätám sa, to Korzo tam meste bolo, sme sa tam stretávali, tie reštaurácie boli a tí ľudia boli veľmi takí, myslím, že to vysieli, že ono naozaj... Odlišovali sa, boli takí iní, dalo sa, tí ľudia mali tam svoje miesta, ja sa pamätám také, na námestí bolo pod Gaštanmi sa to volalo. Áno, tam tí fanúškovia sa stretávali, keď sme tam išli, sa s nami vždycky porozprávali, nezatracovali, vždycky nás tak pozbudzovali a myslím, že... Ako sa to vyvinulo vtedy? Zrejme nebolo toľko transparentov a vínových fliaš pri tých stretnutí a tých pokrikov a vyholených hlavičiek. No vtedy ja myslím, že tá kultúra bola iná. Tá súdržnosť tých ľudí bola väčšia a myslím, že aj na tie zápasy diváci išli preto, aby sa zabavili. Aby videli niečo, aby mali radosť z toho zápasu a potom po celý týždeň, aby sa tešili na ten ďalší. Nešli tam preto, aby si udreli a nešli tam preto, aby po zápase, povedzme, zdevolovali niektoré bufety. Na môj veru musím potvrdiť z vlastných skúseností, že naozaj asi máte pravdu v tom, že mesto, ktoré má divadlo so stálou scénou, alebo aspoň teda, nemusí to byť stály súbor, ale proste, kde sú ľudia naučení chodiť do divadla, sa vyznačuje naozaj odlišnou celkovou kultúrou.
toho obyvateľstva. Takže vy sám ste, keď sa máme vrátiť k tej otázke, presadzovali skôr tú olympijskú myšlienku, čo sa týka Hviezdoslavovho Kubína. Zúčastniť sa, áno, stačí. Tak. No ale v herectve a o futbale platí, že to i ono, mužstvo, neraz hrá na jedného vynikajúceho solistu, ktorý predsa je len tou hviezdou. Hádam, i vy dvaja ste, alebo boli ste v takejto hviezdnej pozícii, ste naučení na to, že na vás hrá celý ten pelotón, ten kolektív. Bolo to tak? Tak jedného času, myslím, že to bolo cítiť, sa mi tak strelecky darilo a bolo cítiť, že ten kolektív na mňa robí, že som tam bol ako taká postava, na ktorú bolo treba pracovať, ale ja som skôr vnímal tie osobnosti na ihrisku niečom inom. Vždycky tam bol niektorý hráč, ktorý mal takého ducha futbalového a mal v sebe niečo, čo sa nedá natrénovať. A to boli tie vodcovské typy, ktoré usmerňovali tú hru, usmerňovali proste celý náš taký... Koho by ste spomenuli? Keby som mal byť úprimný, tak v Košiciach to bol Jaro Polák, Ondrej Daňko, to boli takí ako... V tom zápase vedeli dať takú myšlienku tej hre. V Slovane to bol Tono Ondruš, taký, ktorý nás vedel vždy vyburcovať tomu a neuznával nikoho, povedal, že s každým musíme vyhrať. Bol to taký motivačný typ. A Marian Masli, ktorý mal neuveriteľné danosti futbalové a ktorý vedel čítať hru. Vedel, kedy musíme trošku začať viac behať, niekedy treba trošku špekulovať, kedy treba poležať na zemi, kedy treba proste vedieť. To by sa mi páčilo. Áno. Ja by som ten post prijal, že poležať. No, takže... Ak nie je mokro, pravda, áno, to tiež treba povedať. Sem tam sa vyskytne aj hra, kde na teba ten manšaft robí? Ja, ak by som mal použiť športovú analógiu, tvrdím, že herectvo je individuálny šport, ale divadlo je kolektívne umenie. A mám taký pocit, že z tohto treba svojím spôsobom vychádzať. Určite má to veľa podobného, povedzme, čo hovoril pán Gális, a síce, že povedzme, treba vedieť čítať hru. Ak tá hra je o tom, ktorým ste vy na javisku, že o ňom je téma a o ňom je príbeh, je nesmierne dôležité, aby vlastne tí ostatní hrali trošku na neho. To je úplne logické. Druhý večer, pokiaľ je to, ja neviem, o nejakej kráľovnej a ja kráľovnou nemôžem byť, tak vlastne zasa svojimi schopnosťami a danosťami musím hrať v zmysle témy a hry. Takže by som povedal, to porovnanie s tým športom absolútne tu nás sedí. No, si zvyknutý zrejme na komornejšie obsadenie v hľadisku než Dušan Gális, alebo zažil si už aj, je možné zahrať aj pre také veľkoplošnejšie, až štadiónovejšie obecenstvo? Zažil som to párkrát. Mimochodom, pred 2 rokmi, ak sa dobre pamätám, sme hrali Veselé Pane Vincorské v amfiteátri v Prahe. Dokonca v lete, teda boli to šekspírovské, kráľovské nejaké divadelné dni, ako už tradícia je tam 3 či 4 ročná. Bola velikánska zima a nepredpokladali sme vôbec, že by tí diváci prišli, a ono je to dojemné, že na tom nádvorí s tými dekami zababušení tí ľudia, ktorým vidíte len tváre, vlastne prišli a jednoducho chcú tú empatiu, ktorú my sa pokúšame z javiska preniesť na hľadisko, že prijať. Nevykolají ťa to, že nemáš už ten kontakt s takým tým väčším obecenstvom? Určite nie. Ja si myslím, že to je taká, by som povedal, že divadlo do amfiteátra nepatrí, ale napokon, ak sa stane legendou, prečo nie, v tej hre zhodou okolností nehrám, ale Národné divadlo bolo v lete na veľkej šnúre, ako to my hovoríme, v svojej hantírke po Slovensku zmaľovaným na skle a hrali pre amfiteátre, čo je obrovský zážitok určite. Má to kadejaké, by som povedal, potom aj také zvláštne prenosy na spoločnosť, pretože zhodou okolností som sa ocitol v Košiciach, kde som pracoval a kde ma zastavil jeden človek a kričal a hovorí: pán Horváth, bol som na skle malované
budúcom období dočolomansky by mal byť prezident. Nech sa súčasný pán prezident neurazí, ale interpretujem mienku jedného občana. Verím, že nemusí prijať opatrenia zatiaľ. Mišo má dosť roboty. Ale nehovor, že medzi také, že jeden z takých tajných snov nepatrí aj zahrať si v tom klasickom gréckom amfiteátri. Videl som ho samozrejme, keď som bol v Grécku. Je to úžasné. Tá akustika je frapujúca. Nemal som šťastie, sa vtedy práve nehralo, pretože my v plnej sezóne nemôžeme ísť na dovolenku, takže sa to udialo v lete a v lete sa tam práve nehralo. Ale určite to malo svojím spôsobom. Vyskúšal by si. Určite rád by som si to vyskúšal. Časy, keď napríklad na Slovan chodievalo 40 000 divákov, a to už je nejaký ten amfiteáter, keď sa mám takto vyjadriť, tie časy sú už tuším preč. Ja neviem, navždy? Čo myslíte? Angali? Tak zažil som tie časy ako tréner, aj ako hráč, ale musím sa priznať, že ľahšie som to znášal ako hráč, keď som bol na ihrisku a bolo tam tých 40 000 divákov. Mám jednu takú ako príhodu, že sme hrali na turnaji v Barcelone a bolo tam 110 000 divákov. Sme tam hrali 2 zápasy za 2 dní. A mal som také pocity, vtedy z toho trošku taký aj strach som mal, keď som vychádzal na ten štadión, videl som tých divákov tam a naraz začali povzbudzovať a teraz tých domácich tlačili a vtedy som pocítil, že je to niečo iné hrať pred tými 20-30 000 divákmi alebo pred 1000 ako pred tými 100 000. Bola to taká kulisa, ktorú som ešte v živote nezažil. Vy ste hrali aj v Wembley? Tam som nehral, nie. Ale Barcelona to bol pre mňa taký zážitok. A to je tiež, koľko je to asi tu? Tak teraz majú okolo 120 000. No. Maracana ešte väčšie. A tam áno 200. Ale lepší pocit som mal, keď som hral, ako keď som bol tréner. Ťažšie to človek znáša, keď je na lavičke a keď je tam tá kulisa taká, pretože ten najhorší moment pre mňa je to, že nemôžeš tých hráčov ovplyvňovať. Nemôžeš kričíš, myslíš, že ťa počujú a pritom za čiaru pol metra už nie je nič počuť. Ako ste spokojní s publikom na Petržalskom štadióne? Tam vraj to má vzostupnú úroveň celkom. Ja myslím, že Petržalka má budúcnosť, čo sa týka futbalu, pretože vedenie celkom vytvára slušné podmienky na to, aby sme hrali dobrý futbal. A myslím, že aj ten čas do nedeľu do poludnia je ideálny na to, aby prišlo viacej divákov. Takže verím, že začnú chodiť, ale barometrom toho je, ako budeme hrať. Ak budeme hrať dobrý futbal, atraktívny pre ľudí, tak určite aj zajtra hráme s Trenčínom, príde tých 6-7 tisíc ľudí, ale máme na to, aby chodilo viac, pretože Petržalka má 150 000 obyvateľov. Ja myslím, že no len aby neprišli všetci, preboha. No, tak to bolo ideálne. Tak budeme musieť zväčšiť štadión, ale určite sa budeme snažiť robiť všetko preto, aby chodilo tých 10 000 divákov pravidelne na zápas. Ty už pekných pár rokov brázdiš obe javiska Slovenského národného divadla a nielen tie. Môžeš vyhlásiť, že už poznáš to svoje obecenstvo, alebo ťa z času na čas predsa ešte prekvapí, takže sa čudovať nestačíš. Neviem v čom trebárs. Mám taký dojem, že v divadle tiež platí, že nikdy nehovor nikdy. Všetko sa dá samozrejme predpokladať a človek robí preto všetko a všetci robíme v tom divadle. Preto, aby bol atraktívny repertoár, aby vlastne ten ponukový list bol široký, aby si to našlo čo najširšie spektrum diváka, ten náš repertoár, ale človek sa môže, by som povedal, v prognózach pomýliť s tým, že eventuálne zapochybuje, že či povedzme práve téma, ktorú sme si vybrali, či práve zarezonuje v tejto chvíli a stalo sa mi vlastne naposledy. Priznám sa, že som teda veľmi milo prekvapený, nie len ja, záujmom o UNESCO-ve stoličky. Nebola, by som povedal, tradícia vôbec to nie na Slovensku. To nie je masovo navštevovaný autor, ale nie je to, vlastne bol to autor, ktorý za totality vôbec hraný nebol, nebola nejaká skúsenosť, je to predsa len veľmi špecifický žáner a dá sa povedať, že to prekvapenie je milé, čo sa týka mňa. Tú spätnú väzbu, vieš, čo si ste preto spravili aj s režisérom, aj s celým tým divadlom, dosiahli ste nejaké tie ocenenia a teraz, vieš, už určite, možno aj kvôli tomu určite si myslím, že áno, ale v podstate
práve tá spätná väzba je v tom, že ja to by som prirovnal takto. V cirkuse vidí človek hotové číslo a nevidí, čo za tým je. Takisto pravdepodobne s futbalistom, so športovcom je to, tá individuálna príprava nie je vidno, len sa ukáže. Vtedy, v tej chvíli, v tom okamžiku, keď je to ako potrebné. Tá práca na sebe je určite asi pravdepodobne, keďže je téma boj, tak vlastne tá práca na sebe asi pravdepodobne boj so sebou samým je dosť podstatný v týchto sférach spoločenského etablovania, sa si myslím, aj v kultúre, ešte budem pátrať v tvojej vo pamäti. futbale. Isté, u futbalistov sa častejšie stáva, že obecenstvo čím si zaskočí, prekvapí, čo sa na futbale všeličo deje, to nemusím ani hovoriť. Ale niečo také sa neprenieslo niekedy do divadla, to neviem. No, s transparentom tam nikto nepríde, ani fľaše po tebe hádzať nebude, chvála Pánu Bohu. No ale zažil si už aj niečo prekvapujúce takto? Takto, ja by som za prekvapujúce, samozrejme, nikdy by som nepovažoval, povedzme, nemiestne správanie. Zažil som to ešte ako člen vojenského umeleckého súboru. Ale si myslím, že skôr ide o to, že v našom povolaní je potrebná určitá vytrvalosť. Aj viera v to, že to, čo človek naskúša, čo prezentuje a ako sa prezentuje, že nakoniec vlastne dopad bude mať na toho diváka, že vlastne ako zareaguje. A mám taký pocit, že je dôležité neznervoznieť, keď to nie je hneď, že musí byť vytrvalý. Ja svojim žiakom vždy uvádzam príklad športovca Egesiho, ktorého nesmierne obviňujem pre Boha. Obdivujem ráno sobotné. Ale a síce to, že vlastne z toho 0-2 to zvráti na tých 3-2. A to je, si myslím, dosť ako podstatné. To publikum určite sa bude správať podľa toho, ako ho vy oslovíte, s akou empatiou a vlastne s čím. A mám taký pocit, že nech by akokoľvek človek prišiel naladený, lebo neprídu všetci, že chceli sme tam prísť. Manželka donúti, niekto si povie, Ježišmária, zasa. A tá manželka, ktorá tam práve chcela ísť, môže byť sklamaná. Veď to je všetko normálne, to si myslím je u publika normálne. Ale si myslím, že vlastne verím v to, že pokiaľ človek urobí všetko preto, tak sa to vlastne ako ukáže. Neprekvapilo ma publikum tak, že by som si povedal, no toto je niečo také, čo som ešte ako nezažil. Je to predsa len štandardnejšie ako na tom štadióne, no aj napríklad komornejšie, kontrolovanejšie. No, hádam slovo až ešte tvojmu kolegovi. Čiže ešte jeden hlas z javiska tu teraz zaznie. Počúvate Milánium, ústrednou témou je boj a na boj sa dnes dali Emil Horvát, herec a režisér, člen činohry Slovenského národného divadla v Bratislave a Dušan Galis, futbalista, obávaný strelec, v súčasnosti tréner Petržalky, najstaršieho futbalového klubu v Bratislave. Okoľko starší ako Eška? No takých 25 rokov, myslím. Naozaj? Áno. Až tak? Je to pravda. Predstavte si. No a vidíte, ďalšia paralela je tu. Režisér, tréner. Mne sa zdá, že je tu rozdiel naozaj iba v pomenovaní. Je ten herec aj trošku trénerom? Teda režisér trošku trénerom? No ja si myslím, že áno, pretože keď by som sa napríklad mal toho chytiť, čo hovoril pán Galis, že dobrý futbalista musí čítať hru, režisér musí prísť s tým, že prečíta tú hru. Nemyslím len doslovne, ale že ju prečíta tak, že má nejaké videnie. Tým videním a vlastne o tom, ako to hovorí vlastne ten nápad, tú koncepciu, ako to prečítal, tak musí nainfikovať tých ostatných. Ja hovorím, že musí dať chrípkový nejaký infekt, aby všetci začali nejak myslieť približne reagovať, v jeho intenciách. Čo keď sú očkovaní? A keď sú očkovaní, tak potom nastúpi trošku aj psychológia. Samozrejme, je to o medziľudských vzťahoch,
aby to človek povedal, pokiaľ nedocielim niečo, alebo nedocieli režisér niečo tým, že to nedocieli dverami, tak potom to musí dotlačiť oknom a tak ďalej. A volá sa to konsensus. To znamená, v tej umeleckej práci musí byť porozumenie a kladná emócia na rozdiel od iných inštitúcií, ktoré máme možnosť aj sledovať niekedy v televízii. Na tej trénerskej škole zrejme sa musí učiť aj psychológia však. No áno, je pravda. Ja som chodil na fakultu telesnej výchovy a športu a zhodou okolností nás učil pán profesor Macák, zhodou okolností tiež z Martina pochádza. No a musím povedať, že dal nám to zabrať, aj keď musím povedať, že teória a prax je dôležitá a v tomto som mal veľké šťastie, že som mal trénerov a hlavne pána Jačianského trénera, ktorý ma dosť dlho trénoval, ktorý bol vynikajúci psychológ. Vedel nás pripraviť na zápas proste tak, aby sme podali čo najlepší výkon a pritom aj klamal. Koľko razy sa pamätám, koľkokrát sa pamätám Martine, keď som začínal hrávať, tak on tam žil a ja som tam býval tiež na štadióne, tak som každé ráno k nemu musel prísť a on rád sa so mnou rozprával, pretože som ho musel počúvať a nesmel som mu oponovať a pred zápasom, povedzme, to bola taká jeho finta, že prišiel do kabíny, super sa už rozcvičoval a povedal: poď sem. A už tak som bol nervózny, hovorím, čo sa stalo, že bol som na chodbe, superoví hráči o tebe rozprávali, povedali, že s takým zástranom, že s tebou si urobia poriadky za 5 minút a že no proste ma tam vyhecovali ešte viacej, no áno, po zápase už potom kľúčkoval, ale vždycky nás vedel celé mužstvo tak pripraviť, že sme si verili a mal strašného takého danosť svoju, aj keď postav bol veľmi ako taký nižší pán, ale bol strašný rešpekt. Keď vošiel do kabiny, tak každý vedel, že prišiel niekto a musíme byť všetci ticho. Proste mal strašnú takú autoritu a to bolo veľmi ako dobre. Ja viem, že si ty svojho času, Emil, režiroval dokonca aj svojho otecka, ale viem aj to... Moment, alebo stalo sa, to som si neistý, režiroval si už aj sám seba niekedy? Režíroval som dvakrát sám seba. A zhodol si sa s režijným poňatím ako herec? Prvýkrát v Martine som režíroval, vlastne už keď som odchádzal z divadla Gogolovú žembu a hlavnú postavu Podkolesina hral herec Ivan Romančík, ktorý ochorel. A robil som vlastne záskok tým, že som to ako režisér vedel. A je zaujímavé, že vlastne potom, keď sa do toho človek ako dostane, tak si povie, že tie predstavy, ktoré mal a chcel po tom druhom, povedzme, nie vždy sa dajú presne do tej výhybky, ako človek chcel, že vlastne určitá disproporcia je. Druhýkrát som režíroval na Novej scéne, myslím, veľmi pekné predstavenie Cesta z hory Morgan od Artura Millera. Dá sa to samozrejme, v podstate svojím spôsobom je to obťažnejšie. V divadle vlastne k tomuto došlo takisto náhodou, takže to nerobím ako určitý program. To si tam to nebolo pôvodné, že ty vymyslel to tie dve polovice javiska tam a to? Áno, áno. Sám by som nedokázal. No, predstav si. Moju dušu. No a v televízii som sa režíroval, ale tam je to zasa podstatnejšie, teda podstatne ľahšie, pretože v podstate človek má možnosť sekvenciu kontrolovať, pripraviť a tak ďalej, že to je skôr iná práca. Vieme, že tá bojovnosť, alebo ak chcete zápal, je hádam rovnako dôležité ako pracovitosť a talent, sem tam niečo preváži. Ale často sme boli svedkami, pán Galis, že citujem, naši chlapci bojovali ako levy, ale na umenie súpera nestačili. No už v súčasnosti sa mi vidí, že nie len, že toho majstrovstva veľa nemáme, ale že aj tej bojovnosti ako si ubudlo. Či to je, len sa pridávam k takým planým kritikom, myslíte? No tak súhlasím s tým, že tá kvalita nie je taká, ako bola niekedy v minulosti, pretože tá konkurencia bola ďaleko väčšia a tá história, tradícia bola, keď tá Sparta prišla na Slovensku, tak bolo to cítiť, či to bola Sparta, Slavia alebo Ostrava. A že ten súper, jak si tam povedal, prečítal tú vetu, tak s vami ako súhlasím, len rozdiel medzi nami dvoma je asi v jednej takej podstatnej veci, že ja mám vždy proti sebe súpera. Takže ja keď je v tej škole, jak som išiel na ten Viezoslav Kulín, keby som sa naučil tú báseň, tak som recitoval, som sa ju naučil a nikto ma nemohol ovplyvniť. Ale predstavte si, že by som mu recitoval a ma tam niekto štípe, alebo ma tam obleje vodou, alebo celá trieda začne na mňa pískať, tak by som proste bol ako nervózny. Kope do nohy. No, je to trochu rozdiel, ale myslím si, že keď sa bavím o tej bojovnosti, že
silné osobnosti na ihrisku môžu vyhrávať ťažké zápasy. A tie osobnosti musia byť veľmi ako tak už vyprofilované, musia vedieť, čo chcú dokázať, či sa chcú v živote presadiť, či chcú byť nadpriemerní, alebo stačí im byť len akurát, na slovenské priemery tak priemerný a stačí. Aby vyžili, ako sa vraví. Aby vyžili, len najhoršie je na tomto, podľa môjho názoru, že ten herec sa stále môže zdokonalovať, má sa čo učiť stále do toho, povedzme, v tom veku, ja neviem, ešte v 60-ke stále povie si, ešte toto by som chcel. A ten fotbalista má krátky čas na to a vtedy, keď zistí, že už najviac vie, že už viem aj hrať ten futbal, viem sa aj pripraviť na ten zápas, motivovať sa viem, končíš. Máš 34 rokov. To má najviac skúseností vlastne. Vtedy končíš, keď by si sa najviac mohol, a najviac ho to baví. Vtedy nejde to už, proste to telo, orgány už to nejde. Už nestačíš to ťahať. Na moju dušu, ja to poznám. Vedel by som vám to povedať. Ale viete, ešte jeden faktor tam pristupuje. Tie peniaze. Viete, to sa zmenilo hodne oproti minulosti. Napokon nie je to na naše špecifikum, viete, to po celom svete, ale čítal som nedávno, pred pár dňami vyjadrenie istého vášho kolegu, trénera, že nech je tak, či onak peniazmi sa naozaj nedá zaplatiť všetko a že keď aj zlatom niektorých hráčov budete vyvažovať, neprebudíte v nich to, čo v nich nie je. Ako sa vy pozeráte na tie finančné motivácie? Súhlasím s vami, že niektorí hráči možno sú precenení, možno niektorí sú nie docenení, ale všetci majú rovnakú možnosť. Ak niekto na sebe pracuje aj ozaj taký dobrý, alebo lepšie povedať nadpriemerný, tak tie zahraničné kluby bohaté si ho nájdú. A že by tie podmienky, na naše pomery povedzme je to ako slušné, dá sa zžiť, ale porovnateľné to vôbec nie je tak ako v umení, v hereckom umení alebo medzi športovcami. Nie je to ďaleko porovnateľné s zahraničnými klubami. Čiže keby sme to porovnali takto, tak až tak by som to neprechválili, ako to možno ten divák, ale možno, keby tá kvalita bola, keby niektoré naše mužstvo sa dostalo do Ligy majstrov, tak tam si už prakticky na tej úrovni európskej špičkovej a tam už možno by stačilo, viete, len naozaj diferencovať. Naozaj striktne a nejak podľa toho výkonu, viete? Aby to nebolo to rovnostárstvo, ale nech má, keď vie. Nie je rovnostárstvo, to jak niekto si myslí, že je rovnostárstvo, není. To bolo niekedy, to sa pamätám, ale dneska nie je. Dneska hráč podľa kvality, áno. Keď má kvalitu, tak je to rozdelené, samozrejme. Nie? A čo herci? Čítal som teraz veľmi dobrý rozhovor s Borisom Farkašom, podľa ktorého napríklad taká Astorka žije už pomaly len z nadšenia toho kolektívu, čo ju tvorí. Porozpadávajú sa nám tie menšie divadlá kvôli nedostatku ani nie financií, skôr asi kvôli nedostatku záujmu tých, čo by ten záujem naozaj mali prejavovať, ako to ty vidíš, Emil. Pravdepodobne by som musel zmeniť funkciu, pokiaľ by som chcel hovoriť do nejakej takejto koncepcie. Ja verím, že to prežije. Viete, toto je spoločnosť, kde sa častokrát skloňujú len peniaze vlastne ako to najpodstatnejšie. Áno, zisťujem v svojom živote, že je to dosť podstatné. Ale mám taký pocit, že pokiaľ je mladý, talentovaný futbalista, ten vlastne nerozmýšľa o tom, keď ide na ihrisko, že koľko dostane za zápas. Pokiaľ hrá za Spartak Martin, nemá v hlave, že on už by mal byť vlastne v Národnom divadle. Vtedy hrá ten konkrétny zápas. Ja mám taký dojem, že vlastne my by sme skôr od tých peňazí a od týchto podmienok mali ísť niekde v tom, aby vlastne sa ľudia etablovali ako osobnosti. Ja verím, že sa možno dožijem na sklonku života v spoločnosti, že možno, že to bude ako vedľa v Rakúsku, že napríklad bude zaplatené vzdelanie, vysoká škola. Tam je to potom jedno, či je to prvý herec vo Volksteatri, či je inžinier, či je futbalista alebo lekár. Určitý štandard tam je, že je silnou strednou vrstvou a všetko navyše, pokiaľ ide on do Anglicka hrať, pokiaľ herec natočí film, pokiaľ lekár si otvorí svoju súkromnú ordináciu, to je jeho aktivita a schopnosť navyše. Mám taký dojem, že o tomto by vlastne bolo treba hovoriť. A aby som ti odpovedal, budem veľmi stručný, konkrétne na toto, mám taký pocit, že bolo by dobré,
aby sme kultúru nebrali ako určitý appendix spoločnosti. To za totality nás vydierali tí na vrchu, že pozor, ty si nejaká nadstavba. Prepáčte, mám taký pocit, že kvalitný určitý život jednotlivca sa dá zaistiť zdravou a vzdelanou populáciou. Utkvelo mi v pamäti ešte z nedávneho leta. Dve priateľky, dobre vyzerajúce dámy sa očividne bavili. Žičlivé počasie prispievalo k dobrej nálade ľudí na lavičkách a ich pozornosť už dlhší čas upútavala si 5-6 ročný chlapček, synátor jednej z tých dvoch. Aké podarené decko, ako sa len pekne vie sám zabaviť. Či ty len máš šikovného syna. Zneli lichôtky do uší od samého šťastia purpurovej mamičky. Aj ten môj je za hračkami celý žeravý, len kde má na to človek brať peniaze, no povedz. Hračku mal chlapček akurátnu, supermoderný samopál na baterky dovezený do našich obchodov až z ďalekého Hongkongu v pekných pastelových farbách a ináč celkom ako ozajstný. Stačilo máličko stlačiť spúšť a automat nielenže riadne zarapotal, aj hlavne sa mu zaiskrilo dokonca. A ten bojovný chalanisko bol zrejme vo svojom živle. Ešte teba som nezastrelil, ešte aj teba zabijem, ujo. Aha, ratatata, padnite, tá si mŕtvá. Malý snajper pobehoval, kričal, strieľal, mieril hračkou do detských kočíkov i na starcov na lavičkách. Smelý, živý chlapčisko, ten sa veru vo svete nestratí, zneli vety na rozlúčku. A chlapček ešte cestou domov míňal muníciu na okolité živé i neživé ciele. Jeho matka s tichým úsmevom kvitovala nevinnú detskú hru. Jej syn bol šťastný, dostal senzačnú hračku, mal v ruke zbraň. Ako ozajstnú, ako veľký. A v tom istom parku sa hrali deti v pieskovisku, s rukami zamazanými až nad lakte a so zanietením v očiach, s celkom obyčajnými vedierkami, lopatkami, formičkami. A vôbec im nechýbalo, že ich nikto nejak zvlášť neobdivoval. Ďalšia herečka pred chvíľou dospievala, božská Marilyn bola vlastne jednou z vás, Emil. Ozaj, prečo sa aj herci nestretávajú na nejakých takých spoločných svetových podujatiach? No, vieš čo myslím, lekári majú svoje medzinárodné sympózia. Myslíš ako olympiádu? No, ako športovci napríklad. Aj. Prečo vy herci čo nevymyslíte? No. Tak predstav si, že by bola olympiáda. Musela by byť rovnaká disciplína, v ktorej by sa súťažilo. Tak povedzme sú majstrovstvá vo futbale, alebo tak si predstav, že by na olympiádu prišli z Ameriky, z Fínska, zo Slovenska a hrali by chrobáka v hlave, v čínštine, v tom to isté a vlastne by sa rozhodovalo, že kto dostane zlatú, striebornú alebo bronzovú medailu. Asi to nejde celkom. No, keď takých 52 štátov by vystúpilo, tak to publikum by, nehovorím, že by bolo trošku otrávené, ale dosť teda, áno. Ale keď už mám tak ako pátrať v tom vašom stave, svoje významné dni máte aj vy vlastne. No a vlastne aj dnes je jeden z takých pamätných dní vašich. Vypátral som, že 10. marca 1888 sa narodil známy slovenský dramatik Ivan Stodola. Čaj u pána senátora, famóznu rolu si tam hral. Áno, pamätáš sa, dúfam? Tú rolu som dokonca hral dvakrát. Raz v Martinskom divadle, potom v Národnom divadle Čaj u pána senátora. A naposledy som dokonca režíroval Jožko Púčik a jeho kariéra v Košiciach. K tomu študovať, k tomu čaju? Nie, mali sme na škole učiteľku, ktorá bola poľská, ruská, a len sa pamätám, že dávala za všetko 5, takže ako zlé známky, takže tí rodičia boli dobre šokovaní, lebo keď maminka prišla na rodičovské združenie, tak čítala známku a hovorí Horvát 5, 5, 5, 2 minus 4, 3, 2 minus 1, 1, 5, 5, 5, 2 minus, a keď už každý dostal infarkt, hovorí výsled na 2. Takže... A ešte jedna skúška pamäti. Počkaj, ty si pedagóg, už si nie zvyknutý odpovedať, len skúšať, takže teraz obrátime to. Tento mesiac by ste mali sláviť aj, ja som o tom aj nevedel, existuje Medzinárodný deň divadla. Vieš ty vôbec, kedy to je? Medzinárodný deň divadla je tradícia, vždy to mimochodom to sa tradovalo ešte pred socializmom a boli to dni, takzvané noremné dni pred Veľkou nocou.
A vtedy v tých divadlách bolo vlastne také, že herci menili angažmá. To znamená, že vlastne stretli sa. Ja hovorím nie o počiatkoch, že práve to je Medzinárodný deň divadla, ale vlastne tie noremné dni boli také, že vlastne sa uvažovalo o angažmá, prestupoch, aby som to No ja som ti to športovou vypísal, analógiou. je to deň pred Dňom učiteľov, to je z 27. marca. Aj to som totiž vypátral. V tento deň, roku 1957, začalo svoju činnosť Parížske divadlo národov. No a vraj od toho dňa sa oslovuje ten váš Medzinárodný deň. Ja neviem, futbalisti ozaj majú nejaký sviatok, ktorý najviac tak oslavujú? Každú nedeľu. No najviac po vyhratom zápase. Po vyhratom zápase, áno. Po tréningu asi takú náladu Nie, nemajú. ale v nedeľu, keď sa vyhrá, tak to je dôvod. No, trošku si posedieť spolu a tak porozprávať sa. V Slovane ste aj ako hráč, aj ako tréner urobili kusisko práce, aby bolo čo oslavovať. Ako sa vám darí, Petr Žálke? Povedzte. V Slovane ako hráč nie. Ja si myslím, že tam som viac menej sklamal, pretože mal som problémy s kolenami, som bol na operácii zase Martinet. Ja mám s tým Martinom stále také prepojenie u pána primára Gala, takže tam mi to moc nevyšlo, som mal veľké problémy s kolenami, ale potom ako tréner som dostal šancu a mal som šťastie, že som dostal dobrých hercov. Dostal som dobrých hercov, ktorí chceli, alebo väčšina z nich chceli byť nadpriemerní a priemerím a možno aj v tom takom optimálnom alebo tom ideálnom období, kde si ľudia tak prijali, delili sa štát a každému fandil a myslel, že to všetko pôjde samo a bude tu Amerika, no tak. Takže vtedy sme mali tak skutočné mužstvo, ktoré vedelo zdravo konkurovať. Kráľom strelcov, to ste boli v Košiciach ešte? Áno, v Košiciach. A mal som dobrých chlapcov. Ten Peter Dubovský bol takým veľkým oživeným a magnetom pre tých divákov. Dušan Titel, tam Glónek, Láco Peckov, takže Vlado Kinder. Čo je dôležitejšie? Dobre vychádzať s hráčmi alebo s funkcionármi? To je ťažká otázka. Je to ťažká otázka, ale ja myslím, že niekedy budete prekvapení, ale s tými hráčmi treba vedieť vychádzať, pretože oni sú tí, na koho sa... funkcionárom. Nie, oni sú tí, na koho sa chodia dívať tí ľudia. No, čiže treba s nimi vychádzať dobre, ale funkcionári sú ako podstatní. No ako dobre, je lepšie byť na hráčov pes a držať si ho cieľa. Nie, to by som nepovedal. Môže mať tréner mužstvo a autoritu aj pri kamarátskom prístupe? Áno, ja som presvedčený, že áno, ale zase tie mantinely musia byť a ten hráč musí vedieť, kde Tak momentík, ja mám nápad, to nebýva každý deň, pozor. A je dobrý nápad. Technik Miro Bukvič bude taký dobrý, preklenie muzikou tú chvíľočku, že sa budeme snažiť dovolať sa komusi z mužstva Dušana Galisa. Dúfam, že sa mi to podarí, sa zvedavý, či bude ochotný potvrdiť trénerové slova. Takže pokus neúspešný, treba priznať, ale budem sa o to ďalej snažiť. Zatiaľ poskytnem dôkaz, že nielen herci spievajú. Pozor, na tom sme sa trošku natrápili, ale vyšlo to, aj športovci sa usilujú. Tak napríklad sám Kaiser Franz Beckenbauer takto bolestne sa vyznáva z múdroslovia, že dobrí kamaráti sa nikdy nerozchádzajú. No, nedarí sa nám dovolať a trošku tu zúrim. Viete, že som chcel zavolať Vladovi Kinderovi, kapitánovi vášho mužstva, no ale zrejme trénujú. A toto je vlastne dobrý výsledok, že sme skontrolovali, že aj bez trénera s asistentom teda sa chlapci venujú tomu, čo majú a nie tu vytelefonovať kade-tade. Čo myslíte, čo by povedal na vás, na trénera? Ťažká otázka. Vlado Kinder. Je to váš človek, alebo by povedal správne? No, ja je to takýto človek. Myslím, že je v poriadku. Vlado je kapitán mužstva. Chce, ale... Chválil by vás? Alebo... Moc nie, myslím. No, toto som chcel moc počuť. Nie, no ale... Škoda, že sme sa nedovolali, bolo by to prekvapenie. No. Pre vás či pre ňoho? No, možno pre obidvoch. To pozor, ešte jedna skladbička. Tu je v reči David Beckham, Manchester United. Viete, že tento manšaft má v anglickej lige na prvom mieste už 16-bodový náskok? Toto vám prajem. 15 000 druhov tovaru a najvýhodnejšie veľkoobchodné ceny sľubuje slovenským podnikateľom jeden z najnovších plodov nášho veľkokapitalistického trhového hyperhospodárstva. Obchodný dom Metro. Boli ste už? Nakúpili? Obrovský zážitok? Nuž, ak ste Metro navštívili aj s deťmi, určite dlho nezabudnete. Do obchodného domu Metro vás totiž nevpustia s dieťaťom do 12 rokov. Však ste to ešte nikde nezažili, ba ani o voľačom podobnom nepočuli.
To však nikoho v obchodnom dome Metro nezaujíma. Vaše dieťa vám totiž arogantne odporúčia nechať trebárs na ulici. Taká je totiž ich interná smernica. Tak je to, milí moji, zase sa našiel jeden malý slovenský špekulant, čo si zákony a ústavu tohto štátu zmyslel vykladať po svojom. Vážení návštevníci siete obchodných domov Metro, dajte to, prosím vás, vyžrať všetkým tým, čo chcú porušovať vaše práva. Nedožadujte sa toho, aby obchod mal zriadený detský kútik s opatrovateľkou. Dožadujte sa dodržiavania zákonov. Nikto nemá právo obmedzovať slobodu vášho pohybu. Podľa článku 23 odstavec 1 ústavy a článku 14 odsek 1 listiny základných práv a slobôd, sloboda pohybu a pobytu sa zaručuje. V tretích odsekoch týchto listín sa uvádza, že sloboda pohybu a pobytu môže byť obmedzená zákonom, ak je to nevyhnutné pre bezpečnosť štátu, udržanie verejného poriadku, ochranu zdravia alebo ochranu práv a slobod iných a na vymedzených územiach aj v záujme prírody. Ešte raz a stručnejšie. Ak sa čokoľvek z toho týka obchodného domu Metro, treba prijať zákon o tom, že deti do 12 rokov tam a tam nesmú. Kým sa tak nestane, uvedomte si, milí návštevníci, svoje práva a pri najbližšom pokuse o ich obmedzovanie, treba aj pri pokuse nevpustiť do obchodu vaše dieťa, volajte na porušovateľov zákona políciu. Malý slovenský špekulant je odolný, ale nie nezdolateľný. To však závisí od nás všetkých. Chcem pripomenúť našim poslucháčom, že vždy po sérii 10 Milánií zrekapitulujeme naše glosy o malých slovenských špekulantoch a bude nás zaujímať a veľmi zaujímať, čo sa zmenilo na ich počínaní. Stane sa tak v Milániu číslo 10 7. apríla 2001. Stále počúvate Milánium číslo 6, pri mikrofóne sú spolubojovníci Dušan Galiz a Emil Horvát, pred chvíľou aj Voskovec a Verik z historickej nahrávky, kde zvádzali boj s hlúposťou ľudskou a dúfali, že v tých lepších časoch to bude... Škoda, že nepovedali aspoň storočie, no. Čo sa týka toho boja, toho súboja, ozaj, čo tak, keď som počúval tú pesničku, viem, čo sa ja nabojujem, aby som zapamätal nejaký text a čo takto súboj s pamäťou? Pre mnohých ľudí je nepredstaviteľné, koľko strán textu sa musí herec naučiť naspamäť. Tak povedz, ak sa to vôbec dá, koľko toho máš v tejto chvíli v hlave naukladané a na použitie pripravené? Tak ja si myslím, že možno, že by sa to blížilo repertoár, ktorý hrám, tak možno k 500 stranám rozličného textu. Samozrejme, že tá pamäť je dosť veľkou výhodou, pokiaľ ju herec má. Ja dokonca tvrdím, že pokiaľ by začala vynechávať, treba ísť veľmi rýchlo od toho. Alebo sa nejako dať na pantomímu, na improvizáciu. Áno, zmeniť, alebo balet, ale už asi nebudeme atraktívni v tomto veku pre tento žáner. Ale vždy nejak vysvetľujem, keď dostanem túto otázku, že to je, by som povedal, taká zanedbateľná maličkosť, ktorú človek vlastne musí zvládnuť. To je to takéto prvotné, to primárne, ten text ovládať a potom vlastne čo s ním a... No tak áno, samozrejme. No povedať... ale čo keď zlíha sem tam niečo, však nevrav, že na to sa tešíme všetci, že pozeráme a naraz, čo ja viem, z toho množstva to tvoje vnútro náhle poskytne niečo úplne iné, alebo treba vôbec nič. Stane sa možno, ale ja teda pre mňa je šepkárka vlastne, dá sa povedať, čestným členom v divadle. Nech mi odpustia všetky, ktoré robia svoju prácu zodpovedne. Pretože si myslím, že vlastne na javisku to, čo robí herec ako hrá, je vlastne určitý proces myslenia. No ťažko myslieť, pokiaľ by som neovládal tú myšlienku, alebo by som nevedel, čo ide ďalej, alebo čo sa hrá, alebo či ide kam to v treťom dejstve chcem vytočiť. Nebohý herec Jozef Hlinomas, s ktorým som kedysi točil pred 30 rokmi film Na kométe, tak spomínal takú príhodu jedného herca. On bol ešte v tej marške, v takej vlastne
kočovnej spoločnosti a mali jedného vynikajúceho herca, ktorý chodil na zájazdy vždy deň dopredu, aby zistil lokalitu, aké je publikum, to zisťoval v krčme. Samozrejme, že vraj údajne veľmi talentovaný herec a vždy, keď večer išiel hrať, tak začal klasickým takým svojim smiechom a la Burian a potom sa otočil do zákulisia a spýtal sa, co hrajeme. A oni mu povedali, že Marišu a on hneď sa premenil a bol lízalom. Tieto časy zrejme sú len už v anekdote, ktorú mi vyrozprával nebohý Pepík Hlinomas, veľký herec a aj maliar. To by sme podceňovali, keby sme mysleli, že futbalisti nepotrebujú. Aj futbalistu môže zradiť pamäť. Iste máte naskúšanú nejakú taktiku, nejaké signály, hej, ktoré si treba zapamätať. U futbalistov je dôležitá vizuálna pamäť, aby si zapamätal hráča, na ktorého má. Tak. A na ktorú bránku strieľa. Smer. Áno, smer, jasné. Tak zase si nerobme debilov. Tak nie, tak však pamäť zahapruje, máte signál naskúšaný nejaký, potom keď zahapruje. Ja si myslím, že tam je to viac dôležitá taká symbióza hráčov. Jeden niekedy, už tí najšpičkovejší sa na seba pozrú a musia vedieť, ako nachytať toho supera na rúška. Čiže nie rozprávať, ale musí vedieť pohľadom a takým pocitom. A potom aj tá orientačná, tá priestorová pamäť. No, ono sú vlastne naozaj všetky periférne videnie, druhý určite. pamäť. No niekto si dobre pamätá čísla, zabúda mená, iný je zase slabý na tváre, ale dobre sa orientuje v priestore. Čo je vaša slabina? Na čo nemáte pamäť, pán Gali? Ja mám dobrú na vizuálne. Zapamätám si tvár neuveriteľne. Áno, to si zapamätám. Videl som bol v pionierskom tábore, to je taká ako zážitok, s jedným chlapcom a potom som bol v Martine a na medicínu chodil jeden chalan tam a stále som sa stretával s tým meste a som nevedel a raz som ho zastavil. Počúvaj, neviem si v pionierskom tábore na jaze a my sme spolu viali. Ale na čo nemám, tak toto, čo povedal pán Horváth, básničky, tak to bolo pre mňa utrpenie Božie. Keď som sa mal naučiť básničku, tak som trpel a potom vždycky, keď už bol koniec, tak pani profesorka Jelinka mi povedala, tak Dušan, 4 minus lomené 5. Ja hovorím, prosím vás pekne, prečo 4 minus lomené, prečo nie 5 lomené 5 alebo 5? A ona povedala, 4 minus to je show program, čo si tu predal. Takže prémia. Mal si, Emil, ozaj, keď tak to krížime tu svojich obľúbených športovcov, keby si mal, ja neviem, 1-2 mená spomenúť z akéhokoľvek športu, kto by to bol? Tak určite, veď som povedal Andrej Agassi, určite ako tenista. A z takých, povedzme, tých legend dávnejších? Určite sa mi páčil Bobby Charlton, ako hral futbal, potom dá sa povedať taký žonglér Eusebio, áno. Určite. A neviem, ja si pamätám, no mne teda z detstva utkvela teda úžasná spomienka, keď som chodieval na Spartak Martin, tak tam hrávala Lokomotíva Vrútky. Nebol som veľký lokál patriot, pretože zaujímavé, že sa mi tie Vrútky páčili, ale pamätám sa, že na jednom takom zápase, ktorý bol taký nemastný, neslaný, tam niekto zakričal, hovorí, Dolfo, daj už konečne gól. A on tak aj zakričal, že dobre a dal. Bol to Adolf Scherer, potom neskorší reprezentant v Čile. Takže áno. ako decko som mal ako futbalistu, ako idol. Dobre si myslím, že vsadil na toho správneho. Už tedy. Koho by ste vy, zase naopak, pán Galis, bez váhania označili za hereckú legendu svetovú? V svetovom meradle. Ja som vždycky obdivoval Jean Gabin. To bol herec, na ktorého strašne rád som sa pozeral. Jeho filmy ma vždycky nejak priťahovali a myslím, že bola to taká osobnosť. On stačilo len keď sedel a už som sa na ňo tie šedivé vlasy a keď hral tých statkárov tam alebo takých nejakých. Dobre, zostaneme, viete čo, vo Francúzsku lepšie povedané, jednu takú legendu vám teraz z tejto krajiny ešte ponúknem. Samozrejme bude spievať po francúzsky, lebo vo Francúzsku sa narodila, vyrástla a filmovala. Čiže pozor, nie je speváčka, spievajúca herečka. A zase majú príležitosť naši poslucháči. Pozor, už nejaké trio, ba ani duet. Ľahšie to bude. Jediná solistka, spievajúca herečka. O koho ide? Tipnite si, alebo priamo rovno uhádnite na číslach
4342 4906 alebo 4342 4907. Osobnosť svetového filmu bola Brigitte Bardotová bez pochyby. Osobnosti sú asi dosť dôležité. Mládež potrebuje mať zrejme vzory. Ozaj, máme dnes nejaké také osobnosti, aký je váš názor, páni, na osobnosti ako také? Ja som presvedčený o tom, že v poslednej dobe sa strácajú osobnosti a myslím, že to je aj chyba spoločnosti, že si nevieme vytvárať osobnosti a je to na škodu veci, hlavne pre mladých ľudí a myslím aj pre celú spoločnosť. No, každú chvíľu máme nejaké súťaž osobností. Viem, že sa tu často zamieňajú osoby s osobnosťami a nerad by som o tom mentoroval teraz. Chcem vedieť váš názor, ako to vy vidíte, no, Emil. Ja osobne si myslím, že v každom prípade u mladého človeka ide o to, aby sa osobnostne prejavil. Ja by som len nejak rád upozornil možno na to, že osobnosť sa prejaví činom. To znamená, nie o tom, ako o tom hovorí. To je jedna vec. Spomenovať veci. Čo vie, čo robí? Vymyslieť koncepciu, urobiť určitý tvorivý čin, postaviť manšaft, ktorý postúpi a úspeje a tak ďalej. Mám taký dojem napísať vedeckú prácu, ktorá je povedzme citovaná aj v zahraničí, ergo, že sú to ľudia, ktorí povedzme majú akreditáciu a príklad poviem škola má akreditáciu aj vonku. Toto je asi pravdepodobne snaženie napísať knižku, ktorá je umením a zároveň sa predáva. Dlhodobo a štandardne ovláda svoju profesiu. Osobne si myslím, že predovšetkým ako štandardne, presne hovoríš, ovládať svoju profesiu a tá osobnosť vlastne sa tam prejaví. Nie chovanie a správanie tých osobností. Osobnosť pravdepodobne nemusí dokazovať, že je osobnosťou. Nemusí vlastne spoločensky fungovať tak, aby upozorňoval práve asi pravdepodobne nedostatok toho činu. Častokrát mnohým bráni alebo ich motivuje k tomu, aby sa vlastne ako osobnosti v tom zlom slova zmysle chápanom prejavovali. Sploštenom. Viete, pán Galis, vymenovať zo pár vašich zverencov, ktorí majú nádej vyrásť na športové osobnosti? Určite áno, ale predpoklad toho, aby sa stali, musia byť výsledky, viete? Lebo darmo budeš mať hráča, ktorý splňa tie kritéria a tie výsledky proste to zmažú. Pozrite sa, dneska sme sa tu nabavili osobnosti, pán Beckenbauer, Maradona, áno, Beckham. Ale ja myslím, že u nás bolo tiež veľa futbalových osobností, ktorí boli druhí na svete. Pán Popluhar hral za mužstvo sveta. Presne tak. A o tom sa nejak tak, my tak vyzbihujeme radšej tých cudzích a tých svojich si nejak dávame. A potom viete, no tak Popluhár, skvelý človek, vynikajúci, skoromný športovec, ale keby sa aspoň 4-krát rozviedol, viete, hneď by bol zaujímavejší. Potom máme, nedávno tá operácia, siamské dvojčiatá, pán primár, vidíte, aký som trošku dopadne. Túto operáciu zvládol absolútne dobre a o tom sa vôbec nepíše a pritom je to svetová operácia, kde inde by sa urobilo o tom troška tak do povedomia, ale u nás skôr, ako hovoríte, treba rozbiť nejaký výklad, treba niečo urobiť extra a vtedy sa o vás bude písať, ale ako povedal pán Horváth, že ten, kto je osobnosť, nepotrebuje o tom ani hovoriť, proste vie, že vie, je zaujímavý pre ľudí, je to človek, ktorý sa vo svojej profesie vie orientovať, ale myslím, že dneska sú tie trendy iné. Dneska skôr sa hľadajú senzácie. Senzácie, ktoré vybuchnú rýchlo, ale rýchlo zahasnú. Ale tá kvalita ako čiže nie je taká. Čiže upútať tú prvú signálnu sústavu. Trošku sme sa zdegradovali. A nielen mne, jedinému asi utkvel v pamäti ten váš parádny gól Angličanom v páde hlavou. To sa ešte pamätáte na to? Musíte, ja si ho veľmi dobre pamätám, lebo bol jediný, čo som dal v reprezentácii, takže si ho veľmi dobre pamätám. A vy podobný strelec takýto nejaký nádejný? A ja myslím, že áno. Že sú hráči, len zase musí byť to optimálne zloženie tých hviezd, aby sa hralo povedzme s Anglickom, na ktoré každý upre tú pozornosť, všetky televízne stanice a vtedy má to šťastie, že ešte aj hmláješ, aby sa nehralo, odloží sa zápas, takže ešte tá nervozita je väčšia, či sa bude hrať. A potom záleží strašne veľa v živote na šťastí.
A to šťastie vtedy sa priklonilo k nám a myslím, že vtedy bolo aj to reprezentačné mužstvo tak silné, že dokázalo získať titul majstra Európy. Takže ten kolektív bol silný, boli tam silní jedinci, ktorí sa nedali zastrašiť a nedali sa zlomiť. A to si myslím, že dneska chýba našim mladým ľuďom sebavedomie, ale také správne sebavedomie a nie prehnané sebavedomie. Dušan Galis pochádza z Zoravy, podobne ako legendárny doktor Ivan Chodák, alebo tréner Hucko, svojho času aj tréner Slovana, či Dušan Titel. Podobne sa zdá, že veľa dobrých hercov zase pochádza z Martina. No pospomínaj, že netáram. No to by som, to sa ani neodvážim, pretože keď bolo kedysi nejaké výročie Martinského divadla, neviem, či to bolo 40 rokov, to už klamal by som, alebo 50. Skrátka na to výročie ešte nebohý režisér Miloš Pietor hovoril, že nemôžeme všetci ísť na oslavy do Martina, lebo bratislavské divadlá by nemali čo hrať. Naozaj to bola pravda, bola to, by som povedal, liaheň umeleckých talentov. Aby som neklamal, nielen Martin, určite Nitra, skrátka sú také, by som povedal, bašty, kde to ako fungovalo. A samozrejme, že tie osobnosti sú, čo sa týka, povedzme, našej profesie hereckej, nemajú v momentálnej dobe, v tej mizérii, keď sa málo točí alebo sa nerobí toľko v televízii, nemajú sa kde veľmi umelecky etablovať, ale v každom prípade sú a vie sa o nich. Ja som naposledy bol ako divák u nás na predstavení Picasso na malej scéne a musím povedať, že som bol veľmi rád, že tam zhodou okolností sú to moji žiaci, ale nehovorím to pretože na tom, akí sú, mám ja najmenšiu zásluhu ako ich pedagóg, ale sú, ja neviem, Marko Igonda, Tomáš Maštalír, Dušan Cinkota a iní, Helenka Krajčiová, nech mi odpustia. Samozrejme, že sú osobnosti. Odpustia tí, čo si Diana zabudol, Mórová a tak ďalej. Nech odpustia tí, ktorých vlastne nespomínam. Sú, nie je pravda, že nie sú a mám taký pocit, že toho by som sa chytil, čo hovoril pán Galis. Áno, treba aj vyčkať, vlastne to je v kumšte spoločnosti, napokon v každej profesii, že vlastne ten čas príde, ale vtedy musíte byť pripravení a povedať, toto je tá moja chvíľa, teraz ju vlastne ako využijem. Výborne, ja idem zase k spievanému. No, na spievajúcich hercov tu narazíme skoro na každom kroku. Nie je to až taká rarita. Emil Horváth je možno taká jedna z tých výnimiek, ktoré potvrdzujú pravidlo. Možno sme trošku zanedbali spievajúcich športovcov. To už je trošku raritnejší úkaz. Napravíme to 2 ďalšími kurióznymi zvukovými snímkami. Pochádzajú zo sveta Formuly 1. Ako prvý sa do svojho večného fínskeho rivala púšťa v samopašnej pesničke V aute predo mnou sám majster sveta Michael Schumacher. Dobojovali sme, vážení poslucháči, lúčim sa s vami, milí hostia. Téma boj nám, pravda, že poskytovala jej nevyčerpané možnosti. Nespomenuli sme, čo ja viem, boj proti veterným mlynom, ba ani boj o zrno. Bokom ostal i triedny boj, chvála Bohu. Verím však, že i tak malo to dnešné Milánium ten správny náboj. Je to aj zásluha pánov Emila Horváta a Dušana Galisa, našich dnešných hostí v štúdiu Rádia Twist. Srdečne vám ďakujem, páni, želám len samé úspechy. Lúčim sa s vami. Ďakujeme, dovidenia.